Takže hello. Takže hello. Toto je ďalší vlog číslo 4. Som na chate, neviem kde. Výrivka, je tu výrivka. Fajn. Je tu dobré, ja som tu s bratom. Čau ty! A sme na chate niekde v Liptovskom Hrádku, neznáma dedina. A volá sa tu Barbora. Hotel Barbora. Barbora preto, lebo tu je nejaký hotel od starých, panikov. Barbora bola nejaká, čo to bolo? Nejaká patronka oných baníkov, tak preto sa to volá Barbora, lebo to bol nejaký starý hotel baníkov. A toto je Banské mesto. No, také dačo. A tam vedľa, v tých dverách, je moja mama s tatom. Sú na masáži. Ja som si to pikao. Pozor, dedinské pikao. A tak. A čo vám ešte poviem? Natočím ešte jeden vlog z izby. No, v izbe. Vidíte, aké máme izby? Také komunistické. Videli ste, čo natočil Gogo, ne? Také dačo. Ale ne, sú pekné. Máme aj telky. Dve. Ukáž ty známky. To som si objednal. Call of Duty, ja som si objednal Battlefield. Aby ste vedeli, mám ešte druhé. Mám tvoje trápa. A ticho, nekrič tak. Ukázal si troje. Nekrič tak. Môjmu tatovi je tam jak super. Okay. A tak. Práve je to budúcnosť. Je to pekne. Taká milá malá dedinka. Na to varenie. Jedlo tu není vôbec nejaké. Čo vám poviem? A tak. Takže ja sa lúčim, prejdem do štvrtý samovlog z chaty Barborka, či Barbora, či hotel Barbora, alebo jak sa to volá. Z výrivky. Ahoj!